I'm with the AP, spent 200K. They told me the frost, rainbow face. They hope I fall off, ain't no way. I might be alright, but it ain't okay. Niggas got left, niggas went right, I went left and stay left, and ain't nothing the same. They run their lips, I put my purple and step in my foot in the pedal of range. Spinning shit like I'm a head of the game. Počkaj, tam. Lebo to musia byť prvotné zábery. Toto je mesto snov, môžem ísť tu točiť rovno. Tam je tu kostol, sa poviem pomodliť. A... Jo. Počkaj. Toto... Repla. Ako sa ti páči Betliarský kaštiel? Rating 10 z 10, ty bol 10 z 10. urobil exkurzie. Rýchla exkurzia. Strašne sa mi páčili tie strany, všade sú proste iné druhy. A vyzerá, že to tak... Je tu také tiché prostredie. Je tu chill. A keby sme mali čas, by som sa chcel aj prejsť tam dozadu na tie zahrady, ale nestíhame, ešte si musíme ísť kúpiť ingrediencie na zajtrajší ultrať. Hej, na večerné varenie, cestovinky. Takú romantiku. Ešte skočíme s Lacim, ho zoberieme na jeden vysielač, na západ slnka. To som zvedavý, ako to bude vyzerať. Ešte Laci ho dám dokopy, ostriháme ho troška. Aerodynamika. No. Striháme a bude dobre. No tak no, Budem fešák. robím Lacimu rýchlo spoznávanie gamera a Škoda, že tu Tam ja to sú okolo. najdlhšie, no. Cez leto určite nejaký dlhší trip. Lebo je to tu... je to tu banging. Aha, tu je tá mapa. Takže ako si môžete všetci všimnúť, Cameraman never dies. ako si všetci môžete všimnúť, ukáž tam. Hej. Ideme Lacimu ukázať spot, ktorý je troška secret, hej, nemalo by sa o tom hovoriť. Ani nebudeme, len ukážeme vrch. Takže ideme na západík slnka, toto s Lacim. Tam si ho ja. Okay. Takže sa tešte, hej. Prvé pocity. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Aby sme divákov vlastne ujedli, že prečo tento zdatný junak došiel. Až z Oravy. Až z Bratislavy. No, cestoval som 5,5 hodín vlakom až na krásne miesto Košice a chalani ma potom prišli zobrať. Pred Bianco kasíno. A Banko kasíno medzi tým. Kým prosím vás čakal, tak bol si vykonať svoje potreby proste a museli sme potom trať z tých automatov, ale tak nakoniec sa nám podarilo. Každopádne, prečo sme tu? Prečo sme tu? Prečo som to ja, prečo tu je Timo, prečo tu je náš Aďo, kameraman. Radíš? Zajtra Čo nás čaká? bežíme Ultrakras. Ultrakras bežíme zajtra. 55 km ultramaratón v krásnom národnom parku. Slovenský kras, Presne tak. Zadelská, Tiesňava, Trlina, Roklina, Grand Canyon. Grand Canyon, Slovak Edition. Štartujeme ráno o 7:00. Musíme ísť ešte po číslo, potom ideme na štart po ten Turňanský hrad, takže veľmi sa tešíme, tak dúfam, že to vyjde, všetko podľa plánov. Takže starého som už ostrihal, starý je veľmi pekný, Vadiček už zaspáva. Je, že 21:26 a už sme asi ready, dáme večeru a ideme spinka, čo? No to keď počkaj, ideme frajerke poslať. Ty kokos. Jo. To je to, čo som Marcelovi vysvetľoval, ja to nepochopil. Takže prípravy v plnom prúde. Timo, ukáž nám výbavu. Botajdy, že niektorí si myslia, že nebehávam, tak už treba kúpovať nové. Tu
To som videl, že tiež máš špičky, tak to už... Behané. Keby si niekto myslel, že ja nebehám, tak moje nechty hovoria za všetko. Ale budeme strašní frajeri. Kokos, a tieto bandany ešte k tomu? Kokos. Ninčaky. Everybody was No pozor na mňa, hej. Daj bacha. Zajtra pohodička, túrička. Biceps, triceps, ramena. Antirap, OK. To máš na vajca, antirap? Chceš vidieť? No. Navaril som sacharidovú bombu, špagety s kečupom a s karičkou. To sú moje gely. To sú tvoje geliadis. Fanošikovia, je 5:41 ráno, vyspatý, nevyspatý, to už neviem. Vyspatý. Ja som nevyspatý. Spinkalo ako babetko. Mierime smer Túrňa, ideme na štart, ideme si vyzvinúť štartovné čísielko, dáme si nejakú rozcvičku s chalanmi a ideme na to. Veľký deň pred nami, Laci bude celý deň spoznávať okolie. Ideálny spôsob, ako spoznať túto Ideálny spôsob ako Krás. odbúrať. Vychádza nám slniečko. Čo, teší sa? No, Máš stres? Ja mám troška stres. stres nemám. Beriem to ako takú exkurziu do školy. Vieš, že proste ideme so spolužiakmi. Ja si to idem užiť, proste nejdem to nejak brať súťažne ani pretekársky. Žiadne tempo si nejdem určovať. 2 minúty počkať, či ísť? Mám 2 minúty červenú. Ísť, počkaj. Nevieš, odkedy sa to počíta. Nepodliehajte trendom, Podľajte trendom. píte Red Bull. Není to zdravé, ale... Prečo? Je to zdravé. Toto nie je zdravé. Podľa mňa to je v pohode. Že máš tam cukor. Diga, on môže ísť. Ale on je dopravné vozidlo. A čo? A ja? Keď si zober, že ak to máš piť každý deň, tak to je iné, ale ak si to dáš proste cukor ako cukor pred pretekmi, pred súťažou, tak... Tak to je fajn, môže byť. Sme na Luníku 9. Ideme si pre štartovné číslo. Zoberú nám auto. just hung up the phone at night. Could already tell that you come here home intoxicated. So you better take your time with me, 'cause I remember last time you wouldn't make love to me. Then you fell fast asleep. On my lean. Wouldn't even talk to me. No. Say I'm so crazy, baby. I'm so crazy. I wanted you to raise my mind. I got the keys. Please. Ako môžete vidieť, tak toto sú krasové útvary povedené v slovenskom krese. Výnimočne len tu, nikde ide na Slovensku. Takže tam teraz sme štartovali dole z Túrňa a vyšli sme na ten Turňanský hrad. Teraz pokračujeme hore. Máme za sebou nejaké 3,5 km, tuším. Robíme sa na prvý vrchol, zatiaľ pohodička. V pohode tempo ideme, všetci asi vládzu. Celý bandana gang za mnou. A ideme. Goggins efekt funguje. Tuto čau si prečítal jednu knižku a pozrite, kde je. Čau, milí, že Petty. Tento Ultra Kras je vlastne 3. ročník v poradí. My ho bežíme prvýkrát. Že vraj jedna z najkrajších tratí po Slovensku. Takže sme zvedaví a tešíme sa. Máme sa prvú pečku na kopec, ktorý sme vyšli. Teraz schádzame cez, teda nie cez, ale nad Zadielskou tiesňavou. Ešte sme prvou občerstvovačkou, bola tam väža Lacika, kde si? Rapunzel, moja princezna. Musím ju zachrániť. Dali sme proste nejaké výklad elektrolity, doplnili zásobky a Ideme ďalej na druhú občerstvovačku. Absolutný veget. Absolutný veget. Je to tu banger. A po Kristi. Hej.
Čo vadí, čo sa ako beha? Čo ti je treba? Kaky. Čokoládový chlebíček. Dal som si gelik, všetko často. Takže momentálne sa nachádzame na 16. kilometri. Prvé stúpanie a prvú občerstvačku máme za sebou. Za asi nejaké 2-3 kilometre máme ďalšiu občerstvovačku. Čiže tam sa niečo už napapáme konečne. A zatiaľ pohodička. Zatiaľ nás nič neboli. A ideme veget. Veget time pičko, beháme si tu cez nádherné lesy. Je to tu troška aj parkour, lebo je tu dosť veľa stromov vyvrátených. Tak sami môžete vidieť. Who that drop that again? Who that drop that again? You can tell by the way they dress on the latest trend. Don't let that go over your head. Prechádzame do Narnie, hej? Narnie, hej. Let that sink in. With that Lamborghini, the two-seater like I drag. I can put some Gucci. Čo si východná vžadíček? Toto je, kámo. To je originál čokoládový chlebíček, Laco. Čokoládový chlebiček. Pozdravujeme polských bratov. Čokoládový chlebiček. Risi vlog. Risi vlog for the OGs. Máme tu količku, chlebiček, magnesko. Takže ďalšiu. Struh? Struh riečný. Obyvateľ riek Slovenska. Pôjdem k nemu zaplávať, trocha sa osviežiť. Aktuálne Dobre, čo sme si dali? Dali sme si čokoládové chlebičky, čokoládový čipsy, chlebiček, kolu, doplnili honťák ovocie. a vraciame sa späť na trasu. Ideme cez tieto prhlavy, žihlavy. Ideme dať prvý climb, väčší a ideme naspäť, no. Máme nejakých 18 km a tak, veget. Ďalší checkpoint je na 30. Takže pohodička, ideme na to. Gucci on her coochie, yeah, I'm nasty. I've been giving them love on my career, this shit, I'm texting. Don't let that go over your head, let it sink in. Have him chop your dread, let that sink in. Čeláci, bereme domov? Bereme domov do pece. Vlastne organizátori nám povedali, že Máme zobrať túto fúru, no, celú fúru musíme zobrať do cieľa. kde nech sa ani nevraciame. Ty chceli ísť na tom do cieľa? Pájam traktor, ujo. Tu je normálne drtička, chcete pozrieť. Fanúšikovia sa dajú takto patiky, sa to tak mlé na múku. Ja už začínam. Pali. Začínam to bolieť. Ide na mňa kríza asi. Čo si pusy? A ja som tu si, ale ide na mňa kríza. Nesaď, lebo dostaneš vlka. Je apríl. Ešte Takže sme v hornom lese. A neviem, doteraz sme asi boli v dolnom. Timo cíti spodný chrbát. Koľko kilometrov? 24. 24? 24. Kámoško, som videl ten válov, tak som si kúpil, kámo, tak tam mi bol hlavu, ty kokos. Mne horí hlava v tomto, čierne priťahuje som. Čokoládový chlebíček. Takže sme na 30. kilometri. Ostáva 25, taký polmaratón. Tak máme pred sebou to najväčšie stúpanie. Ja som nabral druhý dých. A ide tu plazí po zemi klasicky. Dali sme čokoládové chlebičky. No, teraz ideme na zedelskú chatu pravdepodobne. Bola menšia kríza na 25. 6. a nemenšie, ale akože to som sa nás zle cítil. Ale už sme schádzali dole, tak už bolo o dosť lepšie. A teraz zase stúpame cez dedinku. Tu je starý trail runner. A tu je ešte starší trail runner. Let's go. Dostali sme, teraz neviem ako chlapci, ale ja som dostal znovu zrodenie, druhá šanca, druhý dých. Pokračujeme ďalej. Takže momentálne som sa dostal na najvyšší bod celého tohto trailu. Teraz ma čaká nejakých 11 km dole, cez Zadielskú tiesňavu až do Zadiela. A z Zadiela vlastne sa budeme zase vracať. Tadiaľka sme začínali. Mám také striedavé bolesti do bedier, celkom ma pália aj chodidla.
Najväčšie problémy mi robia krče v bruchu, pretože fakt je to také, že mi krúti celé brucho, je to veľmi nepríjemné. Až dopadne, mám sa celkom fajn až na tie krče, takže tak. Ale je to masaker, by som išiel radšej domov, ale ja sa len tak nevzdávam. Let's go, 39. kilometr, za 3 km maratón. Hey, Homer hanging on my neck, the bracelet matches a set. My brother name is Tina Dollar, stop all that back and forth over the net. My mama wish I would've went corporate, she wish I would've went exec. I still turn to a CEO, so the lifestyle she respects. A ja sa už pripojil ku mne, o chvíľku sme na poslednej občerstvovačke. Ale to je nepríjemné, veľmi to nepríjemné. No a potom nám stalo ešte nejakých 10 km do cieľa. A Fajrond, extrémne sa teším na sprchu, na posteľ. Strašne som unavený, mám chuť si pospať a nemôžem, ospím si až doma. No a po poslednej občerstvovačke, posledných 8 km do cieľa. Momentálne prechádzame cez zádiel. Nakoniec sa vyškrobeme na vrch zase a do cieľa, takže let's go! Vylezol som posledné výškové metre tohto preteku a už mi ostala iba cesta dole. Som vyšiel hore na zádiel. Opäť som sám. Toto je boj každého z nás, takže každý si musí ísť toto svoje, pre ten svoj zmysel, prečo tu je, takže všetci sme sami, všetci bojujeme, je asi 52 km, strašne horúco, celé to sťažuje, pečie to slnko neskutočným spôsobom, je to extrém. Je 4 km, to menej ako kilometr od cieľa, je to masaker. Neviem ani čo k tomu povedať, lebo sa opísať slovami nedá, to treba zažiť asi. Som stojí nad vodou, Laci niekde za mnou, pár metrov, a kde tuším tiež, tento boj sa blíži do konca. Kurva, frajer, Raďo. Poď! Poď! Frajer. No, takže sme skončili. Takže Timo ma ostrhal včera. Aerodynamika fungovala na hlave, ale na nohách nefungovala. Lebo mám Gore-Texové topánky a takto mi sploštilo nohy. A som mal ich takto zohnuté. A taký mozol plus gear sa mi urobil. Lacovi pluci narastli na nohách. Ja mám normálne riasy na nohách z plus gearov a od 50. kilometru to bolo pre mňa, aspoň osobne to bolo už zlé. Proste oni tam dali taký úsek, už posledné stúpanie a tam to overilo toho, kto si to ide užiť alebo nie, lebo ja som si to potom už neužíval. Takže dobehli sme za nejakých 8,5 hodín, 55 km a... 57 kam. Čo? 57. No, 55 km. 57. Dobre, 56 km a nejakých 2,5 výškových. Ale akože bol to masaker. Musím uznať, že Gamer a celý tento slovenský krát. Celá trať bola fakt, že nádherná, ale... Neskutočné, čo tam boli krásy. Náročné to bolo extrémne. A počasie je perfektné, mňa opálilo, ja som celý červený. Počasie až moc perfektné, strašne pieklo. Vďaka Bohu, že sme boli kamo v tej džungli. Tak, ale lebo my sme proste boli celý čas pod nejakými roklinami, pod nejakými skalami, koronami stromov
A ono to fungovalo ako slnečník a chránilo nás to. Mali sme všetci naše bandany a viete si tú šatku modifikovať, či už iba ako čelenku, či už ako celú čapku, hlavu. Proste je to multifunkčné, odporúčam na ultráče. A Plus vám to pridá svek. je to také freaky. Sme proste vedeli nás ľudia podľa tých šatok. To sú tí blázni? To sú tí magori? Psychopati, že behajú spolu. A mne sa to páčilo. Mám taký náš znak, že proste my sme to boli. Ako sa ti páčil Gamer? Normálne Pekné, ne? 10 z 10. Pecka, Akože ľudia, ja si Brutál. myslím, že tento región je underrated. Sú tu také prírodné krásy, že ľudia o nich nevedia. A som nevedel. historické Ani ja som nevedel. budovy, kaštiele, hrady. Že vyplo nám natáčanie, keď sme boli ešte v Turni, takže ideme tu zhrnúť. Gamer 10 z 10. Nemôžem sa prestať opakovať, ale fakt to bolo Sme v úžasné. Košiciach na vlakovke, na ceste domov. Už sa blíži ten Ja čas. idem tiež domov. Zhodnotenie útračov, no. Húkal som do Aďa, že si nekopil pohár, že ho diskvalifikujú, kámo. Mňa skoro diskvalifikovali, lebo som zabudol na hajzli na začiatku taký vak, čo som tam mal lekárničku, izotermickú fóliu. Nemali sme termickú Nemal fóliu, som a takže prišiel som na poslednú občerstvovačku skontrolovali ho. chalan, že ukáž mi izotermickú fóliu. A ja, že no tu sa pozrite, tu vzadu mám. Nie, no nemáš, kde ho máš? Pozrite túto vzadu, v sačku, pozrite do sačku. Veď ste nevideli? Tam je vzadu. Nie, ukáž mi. Kokos, som nevedel, čo urobiť, či ujsť alebo čo, a povedal mi, že na konci finiši, že mám povedať ľudskovi, že som to zabudol. Ja som už myslel, že ma diskvalifikuje. No proste ultrač bol masaker, proste sme Z tých, čo som unavení unavení sme, troch, tak plodné, múdre reči dodať do tohto vlogu. trénujte, Trénujte. nezdávajte sa. Makajte, Majte proste, sa snívajte vo veľkom. Snažte sa tie sny proste splniť a ten život si proste užiť, lebo čas ide veľmi rýchlo a Poviete si, že kedy, keď nie teraz. ja som hezitatoval, že či ísť, či neísť, a napriek tej Ale si bolesti, určite rád. a napriek tomu, že ma to bolelo a že to bolo utrpenie, bol by som sklamaný, že by som nešiel, že by som videl, že chalani boli, že to dali, a treba byť proste aktívny, proste buďte aktívni, a tak by som to chcel ukončiť. Takisto aj shoutout Adisovi, je to frajer. Aďo to dal. Aďo prvý ultráč a akože zabehol to na frajera, takže pozdravíme Adisa. Ahoj Laci. The next day. Everybody was kung fu fighting.